Navštívila ma jedna mladá rodinka, ktorá priniesla svojho synčeka, ktorý mal veľmi vážny autizmus. Bol nemý a do 3 rokov svojho života nevedel žiadnu artikulovanú reč alebo nejaké slovo alebo písmeno, nebolo ešte ani jasné písmeno nebolo zreteľné z jeho prejavu. Keď nejaký hlas vyšiel z neho, bol to ako škrek zvieraťa. Prepáčte za tento výraz, ale skutočne vo mne vzbudzovalo ten dojem. A títo rodičia boli veriaci, verili v Pána Boha a prišli, aby som sa pomodlil za ich dieťa. Pozrel som sa na tú jeho matku a hovorím, čo si to spôsobila, sestra moja? A ona hovorí, prečo? Čo som ja spôsobila? A hovorím, vieš, že na tom chlapcovi je prekliatie tvojho neodpustenia? A ona hovorí, že nevie, o čom hovorím. Hovorím, tak ja ti to poviem. Máš svokru? Že má. Býva s vami spolu? Býva. Povedz mi, keď si bola v požehnanom stave, keď si nosila toto dieťa pod srdcom, tak aký si mala vzťah so svojou svokrou? Chytila sa za hlavu, hovorí, katastrofálny. No hovorím, o tomto ti chcem hovoriť. Že ešte keď si mala to dieťa pod svojim srdcom a Pán Ježiš ti ho zveril, aby si ho chránila svojim životom, svojim srdcom, svojim pokojom, tak ty si kliala svoju svokru a tvoja svokra, pretože je čarodejnica, kliala teba a to neostalo bez odozvy. Preto je tento stav tvojho dieťaťa taký. Ale aj teraz je Pán milostivý, ak učiníš pokánie, ak pôjdeš za svoju svokru a budeš si pýtať odpustenie. Ale bratčánko, ty to, hovorím, ja nepotrebujem to vedieť, Boh vie všetko. Ale ty nesmieš mať svoju pravdu. Ty musíš jednoducho, či mala si pravdu, či si nemala pravdu, či si trpela, či si netrpela, nemala si právo zlorečiť, nemala si právo preklínať a z tohoto čiň pokánie. Pôjdeš za svokrou a budeš si pýtať odpustenie. Ináč sa ani modliť nebudem za toto dieťa. Nevidím tomu význam. Ja mám zjavenie, z čoho toto je a nemám inú príčinu, aby som sa proste modlil, len tak zamodlieval veci. Ona hovorila, dobre, sľubujem Pánu Ježišovi a sľubujem aj tebe, Boží služobníku, že pôjdem domov a vypýtam si od svokry, vypýtam si odpustenie. Skutočne to urobila a ja som sa ešte v ten deň za toho chlapca pomodlil. Keď odišli preč, prišli znovu asi o mesiac a pýtam sa, prosila si odpustenie od svojej svokry. Áno, všetko som urobila, pokorila som sa, v slzách som ju prosila o odpustenie. Dobre, hovorím, Pán Ježiš to videl, Pán Ježiš to počul a on bude na to odpovedať. A teraz sa ťa pýtam, tak ako keby sa ťa to Pán Ježiš pýtal. Ty si matka a ty najlepšie vnímaš, že či od tej modlitby, prvej modlitby pred mesiacom doteraz, či nastal nejaká malá, aspoň maličičká zmena. A ona hovorí, áno, bračánko, viem celé iste zodpovedne povedať, že nastala zmena, nie veľká, veľmi malá, ale viditeľná, jasná zmena nastala odtedy. Tak hovorím, keď nastala malá zmena, ja ti v mene Pána Ježiša zvestujem, že veľkej zmeny sa dožiješ a budeš vidieť slávu Božiu. A
ona potom, znovu sme sa pomodlili a keď som sa modlil za toho chlapčeka, tak ten zlý ho váľal po zemi, hrízol, kriekal, kričal, zase tie zvieracie zvuky všelijaké. A potom som povedal dosť, znovu prídete o mesiac. A jak chlapec stal, nešiel si sadnúť do lona svojej matky, ale prišiel ku mne a prosil ma, aby som ho zobral. Ja ho zobral do lona. Vnímal Božiu prítomnosť, vnímal Božiu vyslobodzujúcu moc. A potom, keď som im povedal, nech prídu o mesiac, matka brala svoj kabát, aj otec, bolo to už v zimnom čase, a že odchádzajú, chlapec im ušiel, vbehol do kuchyni, moja manželka tam práve piekla v rúre nejaké jedlo a keď tam dobehol, hneď sa chcel tej rúry chytiť. A moja manželka mu hovorí, nemôžeš sa chytať tej rúry, lebo si ublížiš a bolo by to veľmi zlé. Chlapec sa zastavil a predstavte si, začal plynule hovoriť, ale neznámou rečou. To nebola slovenská reč, to ako keď v jazykoch niekto hovorí, ale v tej reči bolo každá hláska, samohláska, spoluhláska, všetko proste už bolo jasne zrejmé. Ja som to nepočul, počula to moja žena. Matka jeho dobehla, jak si oblekala ten kabát, dobehla, hovorí, ach, ty tu tetu Zuzku zamestnávaš a robíš je tu problémy, poď, a zobrala ho. A potom mi hovorí moja manželka, tatínko, a ty si hovoril, že to dieťa je nemé, že len zvieracie zvuky z neho. Hovorím, samozrejme však. A ona hovorí, vieš, čo tu urobil? Keď som mu povedal, že sa nesmie týkať tej rúry, on mi začal tu hovoriť. Hovorím, to nemyslíš vážne. On všetko, čo prejavil, všetko hovoril v jasných, zrozumiteľných slovách, ale nie v slovenčine, v nejakej inej reči. Vtedy som pochopil, že toto bude proces. Vďaka Pánu Ježišovi, že svedectvo otca i matky je to, že otec sa hral so svojím synom, šteklil ho a syn mu povedal, oco, už dosť. A tu moje svedectvo končí. Celá ďalšia zodpovednosť je na rodičoch, ako to svoje dieťa budú vychovávať, keď Boh zobral od toho dieťaťa tú kliatbu, zobral tú nemotu a nech ho vychovávajú na slávu Pána Ježiša Krista. Ďakujem vám za pozornosť.